No, čiže máme tu prvé videjko. Accept, ideme hrať, vôbec neviem. Davidko, ozvi sa. Dobrý večer. Dobrý večer, presne takto. Počkaj, F11 dáme a ide na to. Ja kde mám stlačiť toto? Start game. Ideme. Predstavte trip zvyšu. Áno, presne. No, čiže sme tu. Dusty trip zvyšu, presne tak, ako náš kamarát povedal. Vôbec ako otváram? David, jak otváram tieto skrine? How do I open this stupid? Aj F-ko. Však F-ko som stlačil, čo sa deje? David, jak otváram? Ja som zobral posteľ. Ja som mŕtvy. Jak si skapal už? Prečo si mŕtvý? Ty si umrel? Jak si umrel? Ty si spadol do tej dielne, nie do dielne, do toho si spadol. Jak ťa mám vybrať? Ty si livol? Nie. Oživil som ťa? Ja žijem. No. Počúvaj, tu je bicykel. Ideme na bicykli? Ideme na bicykli? Nie, počkaj, bicykel zoberiem do auta. Kde máme auto vôbec? Že by v garáži? Čo je LBM? Garážov studnie. Aj LBM. Jakej studni? Však ty si tu, čo mi nič nehovoríš, že už tu si? No dáme radiátor. Radiátor je plný, olej máme. Čo nám treba ešte? Ešte veľa nám toho treba. Aha, tu. 40 ampere. Dobre, kde sa dáva tu baterka? Tu sa dáva baterka. David, ale čo robíš? Nie, inak stále kolesol. Však ale to ti treba toto, nie? Zdvihak. Netreba. Ja som dal, OK. Dobre, tu máme tieto Windows. Windows máme tu, presne. Jak to nejde dať? David, daj to tam ty, toto tu. Ale neber jedlo, Rob. Ja to môžem to roztrepať. David, ja to trepem. Počkaj, ja nemám zvuky zapnuté. Čo mi nič nehovoríš? Pekné zrkadlo. David, ja som zasekol tú debilitu v aute. No, mám to. David, môžem ťa zabiť s týmto? Ja ťa zabijam? Ja si spravil pečko. A nie, ty máš... Ja ťa zabijam. Máš to tu dá. Kedy máš ten wrench autem? Neviem, David, ale nechaj to tak. Omylom som rozbil polku auta. David, jak to mám opraviť? To sa dá opraviť. Nerozbíjaj auto do... David, prestaň. David, pozri, čo si zrobil. David, ale dosť už. David! Tak ale dosť, more. Motor je zo surového železa, hej. To ja som robil na sústruhu ten motor, tak sa uvedom. Nezlomíš len tak. No a teraz to poď opraviť všetko, čo si rozbil, ty. Magor. Nemá ísť toto. No jasné. David, máš benzín? Či čo ide do toho auta? Voda? Dobre. A prečo toto mi ide dať na vodu? Ale ak je to sklo, Wow. To si nezničil, to jedno sklo? Kde má ísť toto? To je zadný nárazník? Nie. Predný? Hej, však predný sú. No, však predný. Haló, však nechod na mňa tu. Daj tam. Teraz, že by to tam išlo. Dobre, tak to bude hotovo. Serem. Pustať masku pre tú. Jak mám použiť toto? Dobre, dáme to tu, Z-kom. OK. Jedlo ber jedlo. Všetko navelduj, všetko jedlo navelduj. Toto, na jedlo. To nie sú speakery náhodou. To ani jedlo nie je to. Otvor dvere.
Kde mám dať stereo? O, ja tu viem, David, tu vieš dávať normálne okna. Poď sa koknú na to. Víš, čo robím? Víš, čo robím? Á, áno. Vlastne je znamená, Svietišivé. To je aké dobré. Počkaj, že by tu išlo... David, nevieš, kde má ísť stereo? Myslel by som, že je vodičový. No, ale vôbec. David, ja som si myslel, že to je toto. To sú zadné svetla, bratu. Ja som si myslel, že to je, vieš, toto, čo ti dajú v čínskych reštauráciách, vieš, do tých obaloch. Vieš, a tam máš rýžu, toto, všetko. A to bolo zadné svetlo, bratu. Ten status quo to? Ty, jak máš ruky, more? Dobre, nepýtam sa. Teraz na gitáre. Chlieba! Dobre, berem. Dobre, dáme to tu, Aha, pekne. stereo. Však som ti to hovoril už na... Jak dlho som ti to... Dobre, nie, zatváram ťa tam, ideme. Dobre, ideme. Ako spraviť? Jak mám? Drive. Drive. Však jak sa štartuje auto? Ečko, drive. Však nemáme benzín, čo mi nič nehovoríš. Dobre, jak mám vystúpiť? Jedno stereo. Že by tu bolo? Aha, tu je gas. Ja sa jak pomaly pohyb... Prečo idem tak pomaly? To som ja zrobil, alebo ty? To som ja zrobil. Kde je toto? Prečo tu je? Dobre. No, toto mám otvoriť. Open. Grab. Tak. David, my máme gas. Skús na toto naštartovať auto. Počkaj, kvôli tomu, že som rozbil motor s rádiom? Myslím, že aj to niečo zrobilo. Prečo sa to otvára takto? Ja to neznášam. Čo sa robí také? Aké štartuje? Ja neviem. David, musel si nám rozbiť celý motor? No, štartoval si. Vidíte zvuky, počkaj, skúsi zase zvuky. No pohni, bo ti vyberem sedačku. Nemôžem. No. No, nice, dobre, ideme. No víš všetko? Dávaj, šoferuj. Jedlo dobre. Máš ručnú brzdu. David, ručná brzda. Dobre, iď. Tak jedlo. Jaké jedlo? Serná jedlo, ideme. 2 dní sa neje. Dobre, ja idem sem. Čo je toto? Top, pi. Dobre, jak mám ísť von? Dobre, zatvoríme dvere. Drive. Čo? A hovno ide. Ja je ruším. Dobre. No a ide sa. Oj, do pitvora by som zabudol bicykel. Stand up. David, ty si chod na bicykli. 3 tropa, halo. Počkaj ma. Sa nedá obrziť, okej? Počkaj. Nehyb s ním. Sa nedá. Čo jak mám zobrať? Nemôžem srovať inak. Dobre. No, to sa nedá. Ty si dal ručnú? Nie. Však ručná je. David, nesprejuj ma. Chod si sadnúť, bo nič nevidím. David! Íď sadnúť. Zelenú strechu. Íď sadnúť, ti hovorím. Zatvor dvere. Zatvorte dvere! No. Ide sa. David, môžeš mi vysvetliť, prečo si taký ťažký? To nevidia ani taký kopec, čo ti drve? Jak sa otvára toto? Jak sa otvára? 3, 2, 1! Odtiaľ. Dobre, máme to. Čo sa otvára? Čo robí s tou rukou? Jaj? Jasné, dobre, už chápem. Už sme v 2. Ideme do 3 o chvíľu. Ale daj dole okno, však nemáme toto tu.
Air cooling. Air cooling, nen túlom. Však ale ne tam dávaj ruku, hore dole. Ja už si stiahol okno. A mne stiahneš okno? Sme nechali doma terečko, Štefan. Čo sme? Top! Terečko. Kurník. Daj, čak, ale pomoc. Čo je toto? Tu rastliny, môžem brať rastliny? Miška, tu sme nechali doma terečko, musíme robiť. Môžem brať rastliny, sa ťa... Nemôžem, nič tu. Nechoď von. Ide. Sorry, jak sa mi vonku? No to je tu. Aha, moje auto. No poď rýchlo. Ty to čo? No ale sadni tam a ideme. Sedí? No nie. Čo si zrobil? Daj ručnu dole, ti hovorím. Som sa zľakol, že engine kaput. Toto červené svetlo mi tu blikalo. Ale to ten sprej, prečo je rovno predo mnou? Čo? Že prečo je ten sprej toto na smerovkách? Aha, tam je nejaký hrad. David, Ideme tam. ideme tam. Prestaň! No. Sa ukludni, hej. Ja mám 60 fps nejak. Tu, vidíš to koleso? To len tak spadlo snáme. To som asi nemal ísť dole, ne? Z tej cesty. Vypni motor. Jak sa vypína? Vypni ho ty. A nenosíš harečko draj. Aha. Koľko mám ešte do Kámo, ja ten bicykel neviem ani zdvihnúť. To... Ja ho idem rozoberať ten bicykel. Tak to je tá, ty si to dalo šoferovať. Ja som ho narval, tak. Dobre, nechaj ho tam. Meď, tu je... Jaká meď? Tu je normálne meď? Kradni meď. To není meď, bratu. To je gold ingot. Zombík! David, pomoc. David, prečo je zlatý? David, nájdi zbrandajku. Dobre, mňa nezajíma Dusty Trip, však mám 0 staminu. Bratu, nájdi zbran, ti hovorím. Však hľadám. Kartáč nám nepomôže. Kazeno vajco. Jablko. Vajco, tam je u Gorka. Daj, Aha, musíme zjesť. vodačka. Tu máš CDčko. Dobre, má dačo? Má 0,3 litrov, wow. Tung tung sahur. Čo zas? Terečko, musí vypadovačky. David, ale mne treba zbráň, nie CDčko. Vonku je to ten, Fizel. Čo je to? Máme tu pneumatiku. David, máme lepší radio... Nie, to je ten istý, dobre, nič. Dobre, som úplne hore a vieš čo, tu je nič. Úplne nič tu není. Si pana. Ja, že som dačo očakával. Ja som umrel. Ja aj dobre, neumrel som. Dobre, pôjde som. Ale mám rádio. Či neviem, čo to bolo. Už to nikdy nezistím asi. Keď spadne... Nie! Dobre, neumrel som. OK. David, myslíš, že ho môžem zabiť s plenkom? David, jak ho mám zabiť? Drž sa odo mňa ďalej. Drž sa ďalej odo mňa. Ti hovorím. Čo si zapol zas? Dobre, chod do auta rýchlo. David, choď, drive. Drive! Počkaj, ty si mi toto vysunul okno, ja musím ho zavrieť. Jak sa zatvára? Prečo točím ruku tak? Dobre, zatvor to okno. Dobre, môžeme ísť. Dávaj, drive! Však ale iď! Haló! Iď! Dobrá, ideš. Kúkaj, toto je sa nás, kúkaj, chuj. Však choď! Čo robíš, more, však nie... Dobre, asi 10 minút ti dám na toto.
No ale chceš už naštartovať, alebo čo? Nevyberaj CDčko, tam ho daj a to. Dobre, David, poďme sa vymeniť, lebo toto fakt nejde. David, vyskoč! Ale po mne ide zombik. Vyskoč rýchlo z auta. Joj, idem tam. Ide zombik. David, chod do auta! David, on ma bije. David, čo robí ten chudák? David, bije ma! Bije ma! Jak potlačiť auto? Bicykel. Bicykel. Ideme štart. Bicykel. Ja musím zistiť, jak sa má. Dobre, mňa čo pesničky teraz púšťaš, more? Počuješ ich? Hej, ale po mne ide to ten cigan. Teda, pekný muž. Počuješ si pesničky, prečo? Však lebo nemáš zapnuté toto, ne? Zvuky. Myslíš, že ho môžem zabiť z karte... Tu. Ide. Ide do mňa. Ti hovorím normálne. Poď sem, taký G-bait dostaneš. Aha, kukut. Pič. Nemám staminu. Máme hazardné, hej. David, ja umrem. Neboj sa, ja zapijem. Jak ho mám zabiť? Jak sa bojuje? Nič, nie, ja skráčujem. Dobre. David, no, vyjdi von, prosím ťa. Ty si vyšiel von? Ty si skvelý. Počkaj ma. Dobre, idem. Idem. Prečo máš hore bicykel? Idem, konečne. Nie, kde ideš? Nechod tam dole. Dobre. Počkaj, more. Dobre, choď. Iď. Čo robíš? Iď. Čo robíš? Však iď normálne. Čo robíš? Dobre. David, ale... Dobre, na tebe je ten zlodej. Iď normálne. Iď dozadu. Kde máme ísť teraz? Dobre, chod tam. Druhá strana. Dozadu! Joj, toto nám rozobere celý motor ešte predtým, jak ty vycúvaš. Dobre, iď, hovorím. No, utekajú. Dávaj. No, konečne. Toto koleso sa točí vzadu. To je jak turbína. A on nás stále naháňa, bratu. Stále nás naháňa. Ty čo robíš? To čo si však mňa vyhodilo, bratu. Hej, halo. Však ty si rozobral celý motor. To čo je? Zo šrotu ešte väčší šrot je. Bratu. Všetky sedadla máme von. To čo si urobil? Pozri sa vonku. Čo ti je smiešné? Pozri sa vonku, bratu. Však ale spomal. Ty by si nemal riadiť inak, hej? Neviem, prečo riadiš. Ty by si nemal riadiť. Dobre, ale choď rovno. Vidíš to tie žlté čiary? To je cesta, hej? Dobre, ale kľud, hej, 80-kou ideš. Hej, doprava, David! To bolo, ty kde si? David! Ja som umrel. David?
David, David, David. David. Ja čo mám robiť? Ja som sa zasekol. David, ty mi vysvetl... David, Neviem, čo sú tie vedeli, ale ja som trošku vyhodil hlavka. len trochu. Počúvaj, nám vyhodilo radiátor vonku z auta. Aj celý motor nám vyhodilo, bratu. David, No, my nemáme koleso už jedno. To je ten problém. Ako nie, že koleso nemáme... No, nemáme koleso, my máme plášť, ale nemáme koleso. Vysvetli mi, jak to je možné. neviem. David, kde si? Prečo si vystúpil z auta? Dobre, ja idem na bicykli. Ja ťa serem. Ja ťa serem. Ja idem na bicykli. Joj, aké deti krčia vonku. Ja idem na bicykli. Čau. Dobre, to bolo všetko. Už toto nejde hrať proste. Čaute. Dobre, poď ešte.